Takže mami si pokecať s tými dvojčkami. Čo už mám tie ingrediencie, no, poďme na to. Nie, u mňa sú vykotené mrchy hnusné. No čaute, videvky. Dobre, máme všetko. Jako feťacké Vianoce. Your little helper knows how to do it safely. And if you do blow up, don't worry, we'll be here to piss on the pieces. That's cute. So, did you find a place, or did you decide to just wait around until you got fired for incompetence again? Oh, Lo Wang, you are a caution. And soon, you'll be a cautionary tale. Don't let him provoke you. Dobre, takže mám to ísť niekde uvariť. Okay, let's get this over with. Where is it? It's Zilla Labs. Are you insane? Why would we do anything there? They closed it after the security breach, but it's still full of shiny, clean lab equipment just begging to be cooked in. And how exactly do you plan on getting in there? We checked. Our codes still work. Aha, čiže ich kódy stále fungujú. Takže tak sa dostaneme do Zillového laboratória, kde to mám ísť upiecť. There is something definitely wrong with those two. Nothing a little cyanide won't fix. Seriously, have you seen their eyes? I've been trying to avoid them, actually. They seem a little shady. You think? Aha. Takže oni sú asi závislé na tých drogách. Lebo ich oči vyzerajú tak dosť. Dobre, takže kokos. Môžem ísť predávať. Počkaj, predám ti také šmejdy. No, nie, z tohto chcem. Všetko, čo nepotrebujem. Damage, damage to small enemies, dobre, to predám tiež. Nie, čo som predal do piče. Cheat drain, nepotrebujem. Či pozabíjanie nepriateľ nepotrebujem tiež. Elemental resist. Kokot. Niekedy aj pekné veci predám. No nevadí, idem ideál. Počkaj, najprv si zmeníme hento. No, takže upgrady. No, pekne. Takže toto si dáme isto. Nie. A... No. Damage zabra radius, damage bonus. Ale to je okolo do piče. Dobre, títo tri máme, tu budú isto nejaké šmejdy. Dáme si toto. Čo tu máme ďalej? Limage, kapacity. Armor upgrade. Dobre, takže ti premačieš. Šanca na kritiku, to mám 4 rád. Alebo critical bonus. Critical chance. 6,7, dobre. Ešte tuto ti môžeme dať nejaké pičovinky. Creeper darkness, škoda, že to nepoužívam.
Dobre, vanič, vanič. Počkaj, tu mám aj nahilovanie. Dobre. To môže byť. Teraz ideme zbrania vylepšovať. Jaj, kokos. To čo je? Sapik 100 damage. Základne. Takže jasné, že ideme na teba. Equipped. Ty ideš dole a ideš tam henten. Ty kokos. Je to brokovka, je brutálna. Aj to by sme si tam mohli hodiť. Kašiak, tá druhá je na nejakých 184 a ty máš hodinu základy. Dobre, chod tam. Až keď ťa dáme dole. 77, ale ty čo máš? Serverus je lepší. Dobre, pôjdeme si porobiť oné. Equipped. Takže teba máme Lukáš je šmejt. Takže ty môžeš ísť to preč. Zapík pôjde na štyrku. Peťka je bazúka. Šeska bude granátomet. Počkej. Počkaj. Ty máš normálne. A ty si jevičko. Dobre. Som sa lakol. Čo ti robíš vôbec? Clip size má 600, sa mi ľúbi. Jaj, ty kokos, to bude brutalita. Dobre. Ideme craftovať. No. Kaš. Ok, toto tam niekam dáme. Takže toto. Dáme rozdiel 14% na šanca na kritiku. Toto. Nie, teba tam isto nedám. Šmejt, piče, koľko peňazí ma to stalo. Nie, počkaj, nebudeme dávať takéto veľké, dáme títo šmejdy menšie. Pekne. Explosive ammo, explosive ammo. Explosive ammo. Piercing, dobre, to sa mi ľúbi. Explosive ammo. Ty kokos, takže niektorá zbraň bude mať taký oný. Money found, to je nič, to je šmejt. Piercing, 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 dobre. Lukáš, vykal bonus. 106, 114, 116. Dobre, to sa mi ľúbi. Čakaj, čo to bolo? Aha, takže ja musím one. Kokot, ja musím tie triály dokončiť do píče. Aby som vôbec niečo. Takže vidím, že sa to oplatí robiť. Dobre, takže. Čo je lepšie? Shenlong. Ty máš zastavník na 4.
Ty máš... jaký zásobník? Kde sú to sú? Zraje damage. Kde to je do piče? Však predtým to ukazovalo. Dobre. Už to vidím. Takže ty budeš jednotka. Môžeš ísť von. Ty môžeš ísť tiež von. Na dialog už nebudem používať. A jaké zbranie na šipy budem používať? 79. 11, ty máš elektriku. Počkaj, čo predávaš, Larry? Niečo. Spirit Chester, koľko? Koľko stojí? 320 na 1000, do piče. Čo to všetko je také lacné? Dobre, takže piercing spravím z čoho? Z brokovky, či? Nie, ty si bol na kritiku. Bude asi to dobré. Čo ti dáme ešte niečo také zaujímavé? Spravme ťa ohnivú? Nie, budeš ľadová. Nie, ty zbláži toxická, napíčem, som zabudol. Na teda. Krása. Takže toto bude fakt nosná zbraň. Si tam? Si. Dobre, takže ešte iba... iba klasické oné... píče. Sme mali. Brokolka je. Ty si mal čo? Čo na kritiku? Čo na kritiku? Dobre, takže tebe dáme ten piercing. Takže ty máš 69, 68, damage 7. Dobre, toto dáme ešte piercing komponent. Dobre, takže ty máš 216% šancu na pierce, ty kokos. Škaj, ty máš 8,2. Ty máš koľko? Nie, dám ti elementál nejaký. Budeš... nie. Lát, ani, budeš lát. Boha. Ice. Môže byť. A ešte piercing. Kokos.
Moc dobré. Ty si, Luke, tiež, čo si mal? Komu som to dal? Má kritiku šancu. Brokovka, že? Máš critical chance. 13%. Dobre. Či? Máme critical chance. Dobre. To by bolo. A môžeme ísť bojovať. Jednička, lúk, dvojka, brškovka, trojka, hny. Ty kokos. Peťka, mazuka, brška, granátame. Prečo šeska je sedmička, do píče. Ticho dole. Dole, tu beď ma sedmička, ručička. Je, je. Píče, nie, optimus. Jej, to sa hľa jen tak prepáť do piči. Aby to bol povedal, no. Takže ručička, ty poď sem. Počkaj, čo som ti dal? Ty, že ty máš ohnivý trač. A prihodíme ti ešte. Damage 30% nie. Toto a ešte ti dáme. Toto, dobre. A čo ešte dáme na osmičku? Keď sme dali šipy dole, dáme ti tohto, čudské meni. A dáme z teba, čo z teba spravíme. Mary, poďme predávať. Ja nemám do piče. No. Critical chance 6, 7, 4, 9, koľko asi to, nie, dobre, môžeme predávať, pri kokos, to je len predávajúca časť.
tako, dva odbočka. Dobre, takže ideme. Critical chance. Ty. A ty. Čo sa vznikne? Jaj, ha. Vidím, že to náhodne kombinuje. Jaj, do piče, samé kokotiny. Dobre, ideme k Leremu nakúpiť ešte. Čo predávaš? Znáš, brokovku stiam. Zakustíme. Granátov máme dosť. Slušný počet. Dobre. Pokračujeme v ďalšej časti.